Takže dneska máme koho? Dneska inštruktúra máme? Miška, čaute. Dneska budeme do nášho YouTube kanálu budeš. Ježiš, nie. Áno, to sú naše súťažníci. Ako sa voláš? Ty? A ty? Sami. Super. Pri. Wow, výborne, výborne, ste... Mal si skvelých protivníkov. Dobre. Poďme ďalej. Teraz budete mať štafetu. Alebo nohu, alebo čo len chceš. Aj ústa. Budeš modrý tým. Dobre, si označený. Super. Toto bol červený. Ja. Sa páči, Vladko. On je nové označenie. Dobre, pohodne. Ja som bol zelený. Nevedelo, aby ťa to neobmedzovalo, aby si sa nevyhovaral, že náhodou... Ja som zelený. Dobre, Ja poprosím ústa. Tak poprosím na... Tak vieš čo, ty máš takú malú, možno by ťa to obišlo, ale ja by som bola za to, aby som... Na chrbát. Na Ja sa tak teším. čak a tak sa prehráš. Možno to ďalej. Chceš ďalej? No, môžeme to skúsiť. Dobre, vyzerá, že no. No, tú hlavu. Malé označenie. No. To ja mám sa do toho obchať? Nemáte pre veľkých detí? Takže, dobre, čiže pôjdeme za modré. A najprv pôjde prvý. Ja zapnem stopky a spravíš svalom okolo kúželkov. Áno, toto rýchlejšie spraviť, je to na čas. Hej? No čo, najrýchlejšie vyhrávaš. Hej? Čiže ideme svalom a tam naspäť budeš musieť prejsť cez tunel a vrátiš sa sem a vtedy to vyhráš. Dobre? Dobre, takže A ten, kto bude prvý, tak sa mi to vypne? A každý samostatný pôjde. A čas na to... Rýchlo! Ešte nakoniec! Tá. Pekné, pekné. Na ruku hore. Takže tačno, priprav sa. 3,
techniku, ale som zvedavá, ako si poradí s tunelom. Dobre. Snaha tam je, pozri. Počiahni mu to, dívej sa. Výborne, stop. 27 sekúnd. Aj koľko stočín mal tatino. Takže na ako? Namco, dobre to. No tak ja Dani. Dobre. A Sami má 2 body v tejto disciplíne. Nie, to som bol ja. Zlatko 17. Ale ty... Super. Som pripravený. Správne. Ha! Ruky dve. Áno. Jedna noha, dve ruky. Dve nohy a jednu ruku. Super. Koľko mal, prosím pekne? 32 sekúnd a 42 sekúnd. Wow, Samko, ty si urobil rekord. Počkaj, no. Je to veľa. Ruku správnu, dobre. Jednu nohu a dve ruky. Dve nohy, jednu ruku. Nie, dobre. Dve ruky. Super. Tam bolo. 28 sekúnd. 28 sekúnd a 14 stotín. Je to ťažké. Dobre. Zase. On si poplietol nohy. Ale my ťa to mali naučiť. Koľko? No, tatino tam mal. Padi. Nevadí, nevadí. Jo. Super. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo, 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 bravo. No, vydrž ešte, vydrž ešte tak pomaličky, sústreď sa. Super, zatleskáme. Super. Wow, Samko, wow. Wow, nevadí. Super. A s jednou rukou. Wow. Čo to padá? Kašel. Dobre. Stopuješ Dankovi, hej?
Wow, Danko. Skončil, Danko. Skončil. Pamäťte si a proste sme ťahali lano a dalo sa musela nám pomôcť túto myška. A sa mi dal my. Vyhrala? Vyhrali ste? No. To... Takže ja mám 23 bodov. Koľko má môj Samko bodov? 17. Koľko má Danko bodov? 20. A koľko mám ja? 0. Ale! Každý vystupuje bol úplne posledný. Gratulujem. Koľko máš bodov? 20. A ty koľko máš bodov? 17. A ty koľko? 23. Gratulujem. Super.